Ja na tomto mieste stojím ako ten, ktorý prišiel z nebeského kráľovstva, aby kázal evanjelium tým, ktorí to potrebujú, aby slobodní mohli vzývať meno Pána Ježiša Krista. A keď to prišlo rovno do mňa, dodnes to horí. Nedovolte diabol, aby vám kradol oheň. Nedovolte služebníci, aby vám kradli vaše autority. Nedovolte, aby vzťah medzi tebou a pastorom bol zlomený. Nedovolte, aby vaše vzťahy boli zlomené. Budujte svoje vzťahy v Kristovi Ježišovi. Budujte samých seba. Budujte svoj život. Hovorte v jazykoch. Milujte Pána. Buďte trošku tak blázni. To Boh chce dnes od nás. A dnes sa vás pýtam po celej miestnosti i vás pri internete. Kde sú Božie sny? Kde je oheň Boží? Hovorím celej Európe pri internete. Kde je oheň Boží? Oheň Boží na kazateľov. Prestaňte kázať nábožne. Prestaňte manipulovať s ľuďmi. Oni vám nepratia. Vy ste za nich nezaplatili. Boh trpel. Vyrastol som v tejto cirkvi. A táto cirkev KM Maranata je založená z Krista. Sú tu nebeské veci vložené. Kde je sen o proroctvách? Kde sú sny o pokore? Kde je sen, že máš prísť k ľuďom? Vyhasínajú sny v ľudskom srdciach. Diabol prišiel kradnúť, zabíjať a húbiť, ale Ježiš Kristus prišiel, aby dal život, a to v hojnej miery. Boh si vás chce použiť mocne v každom srdci. Dnešný deň je lekcia do vašho ducha, aby ste mohli dnes na tomto mieste odštartovať v Duchu Svatém. Nič nie je nemožné. Abraham to dobre povedal. A zda existuje niečo, čo by bolo nemožné, Bože, pred tebou. Existuje niečo, čo by bolo možné, Bože, pred tebou. Veď more sa môže otvoriť. Zo skaly musí trískať voda. Nehovor mi, že to nejde. Nehovor mi, že to nejde. Búchajte na brány. Búchajte na brány. Ide to. Stretol som sa s jedným mužom, ktorý miloval Boha celým svojim srdcom. Kázal so mnou. Slúžil so mnou. Chodil som mu z domu od domu. Vkládali sme dvaja ruky. Pod jeho vkládaním rúk ľudia boli oslobodzovaní. On dviel ruku, ľudia padali na zem. Není to upadanie, ale videl som tam slobodu. Keď hovoril, ľudia mali vliv, otvárali ústa. Ale stratil sen. Stratil túžbu. A on dnes tu so mnou není. Ale ja som sa nezastavil. Mňa nezviaže priateľstvo. Keď sa ty rozhodneš padnúť, tak padneš. Ale mňa to nezastaví. Opravdoví vojaci zdvihnú brata. Ale dokiaľ sa nedáš zdvihnúť, zostaneš tam, kde si. A preto ti Boh hovorí dnes na tomto miesto. Vstaň, dcera Jeruzalemská. Oh, halleluja. Vstaň, dcero Jeruzalemská. Si vzácny kvet z Libanonu. Charlotte, ktorý býva v záhrade. Si obklopený slávou. Si obklopený požehnaním. Vstaň, dcero Jeruzalemsko. Žehnám Židom, žehnám Izraelu, žehnám Izraelu, žehnám Izraelu, žehnám každému človeku, každej rodine, in the name of Jesus. Žehnám celému Slovensku, celej Európe, mene Ježiša Krista. Rozrázam každé brány, ktoré by zastavovali Božích mužov, aby nekázali evanjelium. Evanjelium potečie cez Jeruzalém. Evanjelium potečie cez chodníky. Jesus' name.